Ste štvrtým trénerom v tíme rovnocenným s ostatnými? Veľmi ťažká otázka. Čo sa týka hokejového, do toho absolútne nekafrém. Čo sa týka týchto kondičných vecí, tak ja myslím, že každý tréner má čo do toho povedať. Tak dá sa povedať, že teraz v tejto letnej príprave ste vy hlavným trénerom. Robili sme to spoločne v trénerskom týme. Gro toho všetkého je v zásade na mne, hlavne čo sa týka usmernenia, obsahu toho tréningu, techniky cvičenia a tak ďalej. Predpokladám, že to nerobíte prvý rok, aké boli vaše skúsenosti? Nerobím to prvý rok, tejto robote sa venujem 14-15 rokov, s tým, že väčšinou som doteraz pracoval individuálne. V skupinkách tímovo som pracoval s reprezentačnou 20 v Puchove. No a chcel by som veci, alebo zásady z toho individuálneho tréningu v maximálnej možnej miere aplikovať do tréningu aj v rámci kolektívu. Už hovoríte, že do tých hokejových vecí sa nebudete kafrať, ale viete sa korčulovať? Hral som hokej, takže viem. Vás si teda vybral tréner Mikeš, alebo tam bolo aj zásah vedenia, aby ste sem vy prišli na základe úspechu 20-ky? Bola to kombinácia aj toho, aj po konzultáciách s vedením. Mňa konkrétne oslovil tréner Mikeš. A akí sú slovanisti? Sú dobrí, poslúchajú, alebo tam treba zabrať oproti minulej sezóne, že majú nejaké resty? Na to, aby som hodnotil, resty je, myslím, veľmi skoro. Mali sme 2 tréningy. Hodnotiť to, čo bolo, nechcem, to nech hodnotia iní. Mojou povinnosťou je začať od nuly teraz a spraviť všetko najlepšie, ako vieme a môžeme. Tak nám skúste opísať ten program, ktorý ste predložili vedeniu a trénerskému triu. V zásade celý ten režim letnej kondičnej prípravy je rozložený do 11 týždňov. Niekto z hráčov, alebo teda z nekompetentných by mohol namietať, že je veľmi dlhý. Vieme, prečo sme ho tak spravili. Jedna vec je tá, že Slovan mal po relatívne skorom vypadnutí veľmi dlhú pauzu. To znamená, my sme to vypočítali na nejakých 6 týždňov. Na 11 týždňov sme to rozložili preto, aby sme tam vsunuli 2-3 týždňový mikrocyklus, ktorý bude zameraný na tú adaptáciu, aby tí chalani jednoducho nešli na tréning od Svalovici k Svalovici. To sú prvé 3 týždne, 6 týždňov potom je to rozdelené na, myslím, že 2, 3 až 4 týždňové cykly, pričom jeden v rámci prvého cyklu máme aj sústredenie. To znamená, spravili sme to tak, aby ten program bol rozfázovaný, vrátane jedného uvoľňujúceho týždňa, kedy chalani budú mať mikrocyklus ľahších tréningov, bude to voľnejšie na takú regeneráciu a podobne. Už ste spomínali, že čaká vás výlet do Tatier, kedy utečiete z Bratislavy a čo vás tam čaká? Neviem, kto pôjde na výlet, my pôjdeme určite na sústredenie. Tým, že to sústredenie je skôr v tej prvej časti letnej prípravy, bude zamerané na ten tréningový objem, to znamená, určite sa spraví veľa dlhých tréningov vo vysokohorskom prostredí. Určite tam bude, jak v každom normálnom tréningu, program zameraný na silu, určité koordinačné veci, silová koordinácia, zdravotné cvičenia, rehabilitácia, no a samozrejme už trošku aj do tej atletiky, rýchlostných vecí a podobne. S ktorým z hráčov zo slovanistov ste, dá sa povedať, taký nejaký kamarát, alebo ktorého poznáte najdlhšie? Kamarát som v zásade so všetkými, lebo 80% tých hráčov som niekedy trénoval, či už v rámci juniorských reprezentačných tímov, alebo individuálne. Ako skutočne sú tam možno 4 a 5 hráči, s ktorými som neprišiel, ale ako poznáme sa so všetkými. Ale už by ste naozaj mohli povedať po 2 tréningoch, že ktorý z nich je lenivý? Ktorý z nich je lenivý, to si nechám ešte. Ešte skoro. Možno niekoho teraz prezradím a on ma prekvapí v najbližšom období. Tak počkajme 2 týždne a potom budeme súdiť.